Trojstene sa snažíme viesť deti k tomu, aby rozmýšľali. Snažíme sa v nich vzbudiť záujem o matematiku, fyziku a programovanie a robíme to pomocou organizovania dlhodobých táborov, súťaží, víkendoviek či prednášok známych akademikov. Trojstene sa snažíme podporovať našich organizátorov aj do zapájania sa do iných súťaží. Jednou z takýchto súťaží je aj turnaj mladých fyzikov, čo je prestížna fyzikálna súťaž tímov, ktorej medzinárodné kolo bol tento rok v Thajsku. Ide o to, aby deti čo najviac porozumeli fyzike a preskúmali svet okolo seba. Okrem hlbokých vedomostí z fyziky je potrebné aj tieto výsledky, ktoré dosiahnu, spoľahlivo odprezentovať a pracovať v tíme. Mišo Hledík je chalan, akých veľa nie je. Okrem organizovania našich fyzikálnych táborov v Trojstene a iných akcií si zobral na seba veľké bremeno, a to príprava slovenskej reprezentácie na medzinárodný turnaj mladých fyzikov v Thajsku. Vždy bol taký ten tichý, motivačný človek, ktorý bol s týmito deťmi stále a nakoniec to dosiahli až tam, kam to dosiahli a obsadili v Thajsku úžasné 4. miesto v celosvetovom rebríčku, za čo strašne gratulujeme a ceníme si, že takéhoto človeka máme vo svojich radoch aj v Trojstene.